Pohodlne sa usaďte na stoličke. Seďte rovno, s oboma chodidlami na zemi. Začnite s hlbokým dýchaním. Predstavte si, že ste v lese počas neskorej jary. Pred vami je cestička. Začnite uvoľnene kráčať po tejto cestičke. Ako tak kráčate, úplne príjmate všetky súčasti lesa. Pocity, zvuky, výhľady i vône. Vidíte vysoké stromy, trávu, zeminu a divé kvety. Keď pomaly kráčate lesom, cítite na pokožke, ako vás ľahko ovieva vzduch a vaše nohy sa dotýkajú bujnej zeme. Počujete štebot vtákov a šušťanie vánku v korunách stromov. Cítite vôňu kvetov a bohatú vlhkosť lesa. Pozriete sa hore a cez koruny stromov vidíte, že obloha je modrá so žiarivo bielými oblakmi. Slnečné lúče prenikajú cez stromy až k zemi a vytvárajú krásne vzory svetla a tieňov. S každým nádychom sa cítite viac uvoľnený a pokojný. Ako tak pokračujete v chôdzi, prídete na čistinku. Je tam malý potôčik, ktorý preteká pomedzi skaly a trávu. Láhnete si na jemnú trávu a namáčate nohy do vody. Ležíte a cítite, ako vám slnko zohrieva pokožku, ako vanie jemný vánok a voda vám omýva nohy. Počujete, ako štebotajú vtáky a ako voda žblnká pomedzi kamene. Ste ponorení v teple slnka a máte pocit, ako by ste sa vznášali. Ponoríte sa hlbšie do relaxácie. Naďalej vnímate zvuky, výhľady, vône a pocity tohto miesta. Necháte odísť vaše starosti a cítite sa úplne zrelaxovaní a omladení. Keď budete pripravení, predstavte si, že pomaly vstávate a opúšťate les. Užili ste si návštevu lesa a udržíte si pocit zrelaxovania a pokoja počas celého dňa. Vráťte sa do miestnosti za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.